V meste už dlhé roky prebiehajú rôzne športové súťaže o pohár primátora. Každoročne sa uskutočňuje celý rad mládežníckych súťaží. Týmto spôsobom sa však venuje športu aj veková kategória dospelých. V súčasnosti v rámci tejto kategórie prebiehajú súťaže v hokeji a tenise, takže prihlásiť sa na tieto súťaže bude možné až v neskoršom období. Už čoskoro však začnú ďalšie ligy, konkrétne vo volejbale, florbale a softtenise. Aj tento raz budú prebiehať od jesene do jary. Ak sa vám nepodarí vytvoriť športové družstvo, nemusíte zúfať. Budete pričlenení do jednotlivých tímov, ktoré budú hrávať v spomínaných súťažiach. Prihlášky poverených zástupcov jednotlivých družstiev, ale aj individuálnych záujemcov prijíma Lívia Kalaninová z odboru školstva a športu mestského úradu. Prihlásiť sa je možné prostredníctvom e-mailu alebo telefonicky. Prihlášky je možné podávať do 10. októbra.